Impulzom pre vznik publikácií bolo vákum v reáliách frankofónnych afrických krajín. Ide v podstate o modernú vysokoškolskú učebnicu, ktorej autormi sú bývalý diplomat a francúzštinár Peter Kopecký, analytik a znalec medzinárodných vzťahov Gabriel Grosu a Peter Chren, ktorý sa postaral o formát a prípravu ikonografie publikácií vrátane upútaviek. Poňali sme to v dvoch rovinách. Prvom rade sme urobili z Sever Afriky, Maghreb, ktorý bol strategicky pre Francúzsko možno výhodnejší a prednejší. A potom sme urobili Strednú Afriku, vrátane Madagaskaru, kde sme si zgustili našom rodákovi Moricovi Beňovskom. Publikácie nie sú iba strohé reálie štátov. Je v nich zachytený i historický vývoj niekdajších francúzskych a belgických kolónií, politické väzby na Francúzsko a súčasnosť. Nie je to cestopis v pravom slova zmysle, to by sme museli zažiť, ale sme tie veci podávali z prvej ruky, alebo z pôvodných prameňov originálnych, francúzskych napríklad, ale aj z afrických, sú tam niektoré rozprávky uvedené. Výber miesta uvedenia oboch dielov frankofónnej Afriky do života nebol náhodný. Tam, kde sú ľudia po kultúre lační, prievidzu za takú považujem, mám tu veľa priateľov, knižnica sa hneď ukázala ako veľmi ochotná, zároveň chcem poďakovať za to, ako nás prijali, mám tu aj svojich príbuzných, do prievidze rád chodím, aj som vždy chodil. Ako prví z verejnosti mali publikácie v rukách prievidzkí gymnazisti, ktorí sa učia francúzštinu. Mne sa najviac páčilo, že tam bolo poukazané na tie frankofónne krajiny, a o ktorých v podstate v škole nemáme dosť informácií, hlavne o tých afrických, a podľa mňa bolo to veľmi zaujímavé. Ja som pomerne prekvapený tým, že je taký hlboký ten deficit informácií o tých frankofónnych krajinách v Afrike a dosť aj o tom, že vlastne dejiny alebo tak sú často skreslené a moc sa o to ľudia nezaujímajú, tak to ma v zlom prekvapilo trochu. Informácie v knihách sú cenné a zaujímavé nielen pre ľudí, ktorí sa chystajú na pôsobenie v Afrike, v politickej alebo v komerčnej sfére, či pre študentov. Môžu pootvoriť dvere do krajín, z ktorých prichádza teraz do Európy veľa utečencov. Aj o tejto téme diskutovali autori so študentmi. Keďže som dosť o tom čítal, ma to zaujíma, tak podľa mňa by sme mali prijať tých imigrantov, keďže oni najmä z tej Sýrie a z krajín, kde sú vojny, takže podľa mňa by sme sa mali zachovať ľudský v záujme nejakých medziľudských vzťahov. Podľa mňa tým utečencom určite treba pomôcť, pretože stále sú to ľudia ako my a v podstate utekajú z tých ich krajín, pretože tam je vojna, ale myslím si, že by sa mala skôr riešiť ten problém samotný islamský štát a veci, ktoré sú tam ako rozbité politicky, pretože keď sa to nebude riešiť, tak budú ďalší imigranti a bude to ťažké udržať. To je dôležité, aby sme ich poznali ich históriu a potom nadobudli nejaké poznanie aj o nich. Za dnešnú humanitárnu krízu zodpovedné tí, ktorí intervenovali vojensky v tých krajinách a teraz chcú, aby sme sa o nich starali všetci my. Takže treba hľadať aj pôvod a príčinu, prečo tí ľudia utekajú.